Cieľom pilotného ročníka tehotenského festivalu, ktorý sa uskutočnil dňa 20. novembra 2019 v Leviciach, bolo umožniť budúcim mamičkám sa čo najpríjemnejším spôsobom dostať k relevantným informáciám a získať odpovede na čo najviac nezodpovedaných otázok. Tehotenským festivalom sme sa snažili spojiť všetkých odborníkov, ktorí sa starajú o budúce mamičky, hlavne o prvorodičky. Našim cieľom je pripraviť mamičky do pôrodnice tak, aby vedeli všetko potrebné o dojčení, aby vedeli sa pripraviť na pôrod, aby poznali možnosti a limity zariadenia teda z tej svojej pôrodnice. To slovičko spojiť je pre nás veľmi dôležité, pretože my chceme spájať všetkých odborníkov, lebo veríme v to, že každý robí maximum v rámci svojich možností a limitov, ktoré každý z nás samozrejme má, že či sa jedná o pôrodnicu alebo pôrodnú asistentku. Ľudia, s ktorými spolupracujeme, sú ľudia s dlhoročnou praxou a s patričným vzdelaním. To znamená, že naša laktačná konzultantka má normálne zdravotnícke vzdelanie, je akreditovaná, má inštitútom pre podporu dojčenia, ktorý vzdeláva iba zdravotnícky personál, je členkou Európskej aliancie laktačných konzultantov, naša pôrodná asistentka má najnavštevovanejšie štúdio s predporodnou prípravou, má onlineový program na predporodnú prípravu, fyzioterapeutka, 10-ročnú prax a tak. Takže a samozrejme prišli aj ľudia z pôrodnice porozprávať, aké sú možnosti v levickej pôrodnici. Bola tu pani vrchná sestra, ktorá porozprávala o štandardoch na izbách. Bola tu pani doktorka Eva Pahuli priamo z pôrodnice, ktorá porozprávala o priebehu pôrodu a o tom, že z pohľadu lekára, že aké tie mamičky majú možnosti. Cieľom toho celého je, aby mamičky vedeli o tých svojich možnostiach a do tej pôrodnice neprichádzali bojovo naladené, ako niektoré prídu alebo vystrašené, ale aby tam prichádzali s vedomím tých reálií miestnych a aby boli pripravené v rámci možností, ktoré same majú. Tento tehotenský festival v Leviciach bol prvý. Máme na to naviazanú spoluprácu s pôrodnicou AGEL. Je to, lebo po tehotenskom festivale nasleduje fáza potom podpory dojčenia v pôrodnici, kam naša laktačná poradkyňa Ruth Guťanová bude chodiť každý pondelok a štvrtok robiť podporu mamičkám, ktoré už porodili, aby im pomohla začať správne dojčiť. A tehotenský festival by sme veľmi radi robili opakovane. Vidíme to tak na každé 2-3 mesiace. Dúfame, že táto akože návštevnosť dopadla akcia. Dobre, to nás veľmi teší. Tak, že ešte aj tá spätná väzba bude dobrá. Uvidíme. Snáď nás uvidíte niekedy najbližšie v februári, marci. Chcela by som poďakovať našim partnerom poisťovni Union, ktorá vníma mamičky so svojimi špecifickými potrebami a má pre ne nastavené veľmi dobré benefity. A spoločnosti AGEL s ich nemocnicou, ktorá nielenže nám sem poslala svojich odborníkov, ale na tehotenský festival, ale aj nás pustila do nemocnice a vďaka tomu môžeme poskytovať mamičkám laktačnú podporu priamo v pôrodnici. Rozprávala som o dojčení a cieľom bolo vlastne pripraviť tehulky na dojčenie, lebo je veľmi vhodné, aby vedeli správne informácie ešte predtým, ako vlastne pôjdu do pôrodnice, predtým, ako porodia. Tak rozprávala som o výhodách dojčenia, o polohách, o správnom prísetí bábätka, o masážach prsníkov, o možnom odsávaní alebo odtriekávaní mliečka a tak ďalej, všetko v kopku. Mamičkám to môže vlastne pomôcť tak, že nebudú mať problémy s dojčením po pôrode, čo je veľmi dôležité, pretože to obdobie po pôrode by malo byť hlavne pre nich vlastne pekným zážitkom a keď majú problémy s dojčením, bolesť prsníkov alebo bradaviek a ďalšie iné problémy, tak vlastne majú narušené to krásne obdobie práve týmito nepríjemnostiami, preto vlastne ja sa venujem podpore dojčenia aj pred pôrodom, aby vlastne predišli týmto problémom a vlastne mohli si užívať bábätko od prvej chvíle, ako vlastne príde na svet. Teraz je nový projekt s promami vytvorený a to tak, že vlastne dvakrát do týždňa, vždy v pondelky a v štvrtky od 17. budem v pôrodnici, ja ako laktačná, a budem vlastne pomáhať mamičkám alebo im poviem aspoň také základné rady,
pri dojčení, ako im vlastne pomôcť. A keby mali iné problémy mamičky, alebo teda neskôr by mali problémy, tak sa im môžu ozvať na mojom telefónnom čísle a poskytujem vlastne poradenstvo aj mimo pôrodnica. Rozprávali sme sa s mamičkami o podstate nejakých alternatívnych pôrodoch, o veciach, ktoré môžu očakávať v našej pôrodnici, o veciach, ktoré by ich zaujímali, ktoré by jednoducho očakávali a aby z toho pôrodu mali, čo som teda nie negatívnu nejakú skúsenosť, ale skôr pozitívnu, aby sa tešili na to bábätko, aby jednoducho vnímali túto vec, že je to niečo pre nich aj nové, ale niečo, čo v živote teda nemusia zažiť veľakrát, niektorá možno raz, niektorá 2-3 krát. Takisto sme sa porozprávali chvíľu o tom, ako to v našej pôrodnici prebieha, čo sa týka priebehu pôrodu, ako to prebieha v rámci prvej, druhej doby pôrodnej a tretej doby pôrodnej, ako sa môžu teda spýtať, respektíve nebáť sa opýtať rôzne informácie nás zdravotníckych pracovníkov a takisto nie len nášho gynekologicko-pôrodnického oddelenia v Leviciach, ale aj novorodeneckého oddelenia. Odpovedali sme mamičkám na otázky, ktoré ich zaujímali a veríme a tešíme sa na ich návštevu a budeme otvorení všetkým ich požiadavkám a budeme sa snažiť, aby to prebehlo v poriadku. Nech sa tešia a že sa tešíme aj my na nich a budeme radi, keď ich čím viac príde k nám. Na tehotenskom festivale Pro Mama som hovorila ženám, ako sa všetko dá nachystať na pôrod, ako sa môžu fyzicky, psychicky, emocionálne pripraviť, ako si môžu uľahčiť samotný pôrod aj samotné 6. nedelie. A výstup zo samotného festivalu by mal byť ten, že žena by si mala takým spôsobom ako keby dodať odvahu, že to zvládne, že má na to síly fyzické, psychické a že čokoľvek tomu bude potrebovať, by si to zabezpečila. Chcela by som im odkazať to, aby sa nebali svojho pôrodu, aby si verili a ak k tomu potrebujú rodiť v nejakej konkrétnej nemocnici, mať napísaný pôrodný plán alebo mať nachystané nejaké špeciálne veci k tomu pôrodu alebo mať pri sebe nejakú sprevádzajúcu osobu, tak nech ju majú a že nech si veria, že vedia porodiť bábätko a že dieťatko sa vie narodiť. Ďakujeme, že sme mali možnosť v rámci tohto tehotenského festivalu porozprávať niečo málo o Medulienke, o materskom centre. O centre, v ktorom sú vítané všetky tehotné ženy, všetky maminky s malými detičkami, kde sa môžu zahrať v našich nerničkách a kde môžu využiť naše aktivity. My sme materské centrum, ktoré je otvorené pre všetky maminky, takže nebojte sa a navštívte nás.